Cieľom multifunkčnej kuchyne 21. storočia je vytvoriť projekt kuchyne, ktorá je na najmenšom možnom mieste, takže najmenšia pracovná plocha, najmenej sa nabehám, aby mala najnižšie prevádzkové náklady a teda aj najnižšiu potrebu na personál. Bavíme sa prakticky o všetkých vstupných nákladoch, takže šetrenie pracovnej sily, alebo ani nie šetrenie, ale nahrádzanie, pretože v dnešnej dobe je veľký problém s pracovnou silou. Šetrenie elektrickej energie, vody a takisto aj chemikálií a všetkých vstupných nákladov, ktoré mi vstupujú do toho procesu kuchyne. Modernizácia v kuchyniach v našich prevádzkach prakticky neprebieha. Pokiaľ sa spraví sem tam nejaký projekt, ktorý by zodpovedal dnešným trendom, je to veľmi, veľmi zriedkavo. To znamená, že väčšinou sa len doplňajú zariadenia, len obnovujú a je to škoda, pokiaľ vymieňajú len kotol za kotol, panu za panu, nikde sa tá prevádzka neposunie. Musíte mať spracovaný projekt. Pokiaľ nemáte projekt, stále blúdite v blúdnom kruhu. Nedokážete mať nejaký cieľ, nejakú víziu, čo znamená, musí byť vytvorený projekt, aby som vedel, kam mierim a vtedy vieme postupne po jednom kuse doplňať kuchyňu tak, že po niekoľkých rokoch dokážeme mať naozaj kvalitnú multifunkčnú kuchyňu. Gastrovízia nie je pre každého. Nie každého dokážeme presvedčiť, nie každému dokážeme pomôcť. Je to pre ľudí, ktorí sa chcú nejakým spôsobom vzdelávať a posunúť dopredu, ktorí chcú niečo vytvoriť a tým pádom nie všetci dokážu oceniť tie informácie. Málo kdy se tady ty akce dělají, začínají se teď dělat, protože se upouští od velkých výstav a je dobře, že se tady ty akce dělají, protože jsou na tu akci pozvaní pouze odborníci, lidi, kteří do toho mají co mluvit a to je důležité, tu energii věnovat těm lidem, kteří rozhodují o těch financích, kteří rozhodují o tom, co jde do té kuchyně a je na nás, aby jsme ty lidi edukovali k tomu, aby dodali do té kuchyně to nejlepší pro kuchaře, aby to bylo energeticky úsporné, aby to mělo smysl v kuchyni, aby to fungovalo, aby kuchaři se nenadřeli, je to opravdu těžká dřina v té kuchyni, tak jim pomoct k tomu, aby dosáhli výborného výsledku v té kuchyni s minimem námahy. Už z toho slova vízia vyplýva, že tu boli prezentované technológie, ktoré sú už v súčasnosti zabehnuté alebo ešte len v budúcnosti sa budú rozbiehať. Považujem za nevyhnutnosť, aby bol progres, čo sa týka strojového a technologického zariadenia kuchyň, lebo bojujeme s problémami, ako je nedostatok personálu, ako je nedostatok kvalifikovanej pracovnej síly. S tým sa trápime veľmi často. Z účetního hlediska a z toho biznisového hlediska radši to nechám tomu stroji, který prostě mi bude daleko víc peněz šetřit, protože není nemocný, má větší produkční kapacitu, to znamená víc mi umije v tomto případě. Ta návratnost toho stroje potom je daleko rychlejší, takže ten stroj se mi klidně zaplatí za 3 roky. Nehledě na to, že průměrný věk kuchařů a kuchařek v Československu je 56,5 roku. Ve školní kuchyni nejsou. Obrovský je problém, že vlastně ty kuchaři nejsou, jo? A my se vlastně bavíme o tom, z čeho je budeme platit. My potřebujeme tyto stroje, aby jsme za 3 roky dokázali nahradit lidi, kteří dneska už jsou v důchodu. A aspoň tu část té těžké práce jsme dokázali vzít. Pri danom procese si zvolím len, čo sa mi na čom robí lepšie. Sú veľmi zastupiteľné, lebo vidíte, že aj tá rýchlosť, aj ten ohrev, všetky tie funkcie sú veľmi podobné, akurát si musím vybrať, že čo. Keď mám veľa napríklad tekutého objemu, vyberám si Logic, lebo to dokážem vytočiť cez výpustný ventil. Keď mám kapustu, mesa, niečo, čo je tuhé a lepšie sa mi to vyklápa, zvolím si panvicu. Ale v prípade náhodou výpadku sa dokážu zastúpiť. Hej. Je to nielen akcia pre kuchárov, ale aj majiteľov, investorov, kde sa dozvedia tie skutočné problematiky. Není to len štandardná výstava. Počas toho dňa beží veľa prezentácií, veľa školení, takže to není len, že si človek pozrie nejaký stroj, nejaký produkt,
ale dozvie sa aj, čo mu ten produkt má priniesť, to znamená nejaké úspory a podobne. Sú to v podstate stroje na dynamickú prípravu, to znamená, že všetku zeleninu, ovocie, nakrája, nastruhá, je tam 70 rôznych diskov, takže v podstate je tam fakt široká škála toho prezu. 6 pomocných kuchároch krájalo zemiaky na kocičky od rána do 11. Doniesli sme tam stroj, jedna kuchárka, 30 minút, rovnaké množstvo zemiakov. Čas sú peniaze a v podstate najviac šetrí sa dá na tom ušetrenom čase, na tom celom procese. Máme tady odborný servis, který je na Slovenské republice dosažený tady třeba firmou AA Gastro, která instaluje, servisuje naše technologie. Vidím v tom velkou výhodu, že Gastrohal je slovenský výrobce, co se týče dostupnosti náhradních dílů a dostupnosti a ceny servisu. V číslech, když to vezmu, tak dokážeme uspořit 30% energie tím, že používáme třeba procesy nízkoteplotní vaření nebo pomalé vaření, dlouhé tepelné úpravy, tak tam dokážeme uspořit spoustu energie. Odpadne mi časový stres, vím, že mám dostatek času na to uvaření, protože technologie mi je schopné to jídlo uvařit třeba 2x tak rychleji. Díky tomu surovina, která je v tom kotli nebo v konvektomatu, se dělá o polovinu méně, takže nutričně je lepší. A další věc zase pro zřizovatele, ty úspory, a jsou to energetické, stavební a další ty následné úspory, které z toho plynou. Značka Hobart, nemecký výrobca, sa odlišuje hlavne tzv. Dvojúrovňovou filtráciou znečistenej vody. My predtým, ako umieme riad, tak spláchneme jemné nečistoty do odpadu a predtým, jak prebieha oplach, tak to urobíme znovu. Spotrebujeme na to asi 2 deci vody, ale tým značne chránime kvalitu vody, ktorá sa nachádza v nádrži. Pri starších druhoch umývačiek je potrebný predoplach, aby vlastne, keď je niečo zaschlé alebo viac nečistené, aby to vlastne umylo. Tu na to nie je potrebné, nakoľko sa to vloží donútra a vlastne tá umývačka to spraví za vás za menší čas. Takže v tomto vidím taký najväčší rozdiel, že ušetrí to veľa ruky a energiu. To sklo, vlastne ako sa to políruje, tak sa oslabuje. A pri týchto myčkách, ktoré sa používajú na sklo, oni obsahujú aj svoju špeciálnu chémiu, ktorá sa používa na to sklo, aby tie poháre vyzerali tak, že vôbec ich netreba polírovať, neostávajú na nich flaky, ani kvapance a ani nie sú ako keby od toho klóru. Takže podľa mňa je to úplne ideálne, hlavne pre tie čašničky, alebo takže, kde sa to sklo využíva veľmi. Mám veľmi rada tú umývačku. U nás to probíhá tak, že nemusím nic drhnout, já tu gastronádobu vytáhnu z toho konvektomatu a dám ji do té myčky. Protože to standardní tlak vody neumije, jo, tak vlastně společně s tou vodou a chemií v té místce běhají takovýhle granule, to znamená lítá to tam vevnitř rychlosti 700 km za hodinu a vlastně mi to ostřeluje ty gastronádoby, opravdu tam toho je mnoho, těch granulí, takže opravdu to obsluha vyndává za 5 minut naprosto čistý. To znamená, že ty děvčata vlastně už nemusí nic drhnout, úplně to může být spálený, prostě připečete to úplně, jak se říká, na plech, jo, úplně na černo a ta myčka mi to umíje z 8 litry vody. To znamená opravdu vlastně ta spotřeba té vody, to je řádově menší, než když to budu samozřejmě mít v tom řezu. Najväčším sektorom, ktorom dokážem najviac ušetriť energie, vody, pracovného personálu je umývanie. Umývanie je praktický sektor, ktorý mi zožerie všetky zdroje, ktoré mám. Takže ľudskú pracovnú silu, veľa elektrickej energie, teplej vody, chemikálií. Takže naozaj proces umývania je jedno z najdrahších prakticky v tom kolobehu tej kuchyne. Je to bežná prax, že naozaj hlavne v školských kuchyniach jednoducho chladnička je niečo, čo sa nevymieňa. Pokiaľ to beží, tak to beží úplne do poslednej chvíle. Jednoducho, tak to je. Hej. Vyvíja sa tlak na čo najnižšiu spotrebu, aby sa zariadenia oplatili mať v prevádzkach. Vďaka tomu, že sme cez 20 rokov tu na slovenskom trhu, ľudia poznajú naše výrobky, že sa k ním nechodí, opravári k ním nechodia. Sme špecialisti na chladenie, takže u nás nájdete všetko. Vitríny, mesiarenské, obslužné, cukrárenské, takže úplne všetko u nás nájdete. Veľakrát sa ľudia boja toho, že tá divina je tvrdá, že tá príprava je nejaká náročná a tak ďalej. Preto sme veľmi radi, že aj tu na tomto podujatí sa tá divina prezentuje tak, že možno aj
aj vedúci školských jedální alebo tí, ktorí prevádzkujú takéto zariadenia, zistia, že naozaj tá divina je ako každá iná potravina, dá sa s ňou veľmi dobre robiť, je veľmi chutná a dá sa na týchto zariadeniach veľmi rýchlo spracovať. Tak u nás je to hlavne tá kvalita, ako sme zameraní, fakt, že na tie kvalitnejšie produkty, kvalitnejšie mäsa. Nejdeme po zákazníkoch, ktorí idú hlavne teda po cenách, ktorí zháňajú čo najlacnejšie mäsa a ideme týmto smerom. Ja si myslím, že sa dá vždycky nájsť nejaký ten konsenzus medzi cenou a teda v podstate kvalitou a cenou, čiže myslím, že tomto sme asi najlepší na trhu, čo sa týka pomer cena kvalita. No mňa najviac zaujala hlavne tá úspora času, kvalita jedál. Určite ma zaujalo aj umývanie riadov, aj klepanie mäsa, aj napríklad vyklapanie toho jedla, aby tie ženy si uľahčili prácu. V prvom rade ma zaujalo možnosti prípravy jedál pre žiakov alebo aj zamestnancov s dietným stravovaním, pretože týchto detí v školách pribúda s dietným stravovaním, s osobitným stravovaním a potrebujeme aj pre nich zabezpečiť do budúcna stravovanie, takže tieto technológie to budú umožňovať. Tak ja som s pánom Krištofom komunikoval ohľadom modernizácie našej kuchyne už niekoľkokrát a už veľakrát mi rozprával o svojich predstavách a víziách práve takéhoto podujatia a ja som veľmi rád, že som mohol s pánom primátorom nášho mesta z vedúcko-školskej jedálne sa ho zúčastniť. Je to naozaj podujatie, ktoré by sa malo konať pravidelne a ktoré bude podávať, myslím si, veľmi dobrú informáciu pre zriaďovateľov, pre riaditeľov o tom, ako by mala moderná kuchyňa vyzerať. Veľmi zaujímavá akcia, veľa nám to dalo, veľa sme sa dozvedeli, budeme rozmýšľať a uvažovať, ako budeme naše zariadenia ďalej zabezpečovať takýmito potrebnými strojmi a technikou. Šetria energiu a určite aj čas. A viete, teraz je nedostatok kuchárov, takže každá sila, ktorá je, musíme jej uľahčiť život s tým, že aby sa jej lepšie pracovalo, aby to lepšie zvládala. V prvom rade sa chcem veľmi pekne poďakovať organizátorom tejto krásnej prednášky, ktorá mne osobne dala nový rozhľad v príprave jedla pre školské zariadenia. My sme malá materská škola a ja som tu našla veľmi veľa gastrozariadenia pre využitie práve v našej prevádzke a to je ten nový rozhľad, kedy zamestnanci sa menej narobia, ušetríme nejaké vitamíny v strave, ušetríme energie a všetky tieto veci dohromady je na jedničku. Modernizácia a inovácie. To sú dneska obľúbené slova, ale tu, čo som dneska videl, tak sa to stretlo s realitou. A najviac mňa oslovilo to, čo som aj predpokladal, teda moderné spôsoby umývania riadov, ktoré šetria energiu a zároveň uľahčujú prácu školskej jedálni. Tak dnešná prezentácia myslím si, že je dosť na veľkej úrovni. Bola som celkom prekvapená. Tie stroje do gastra ako dosť šetria čas, takisto aj teda pracovníkov a čo sa týka jedla z tohoto je úplne že famózne, chutilo mi to. Bola som veľmi prekvapená. Ja som unesená zo všetkého a je ťažké vybrať ktoré. My síce konvektomat už máme, takže s tým sme takí oboznámení, ale tie varné nádoby, ktoré páni kuchári používali, boli úžasné a jedlá z toho na ochutnávke nemali chyby. Takže klobúk dole. Chutilo veľmi. To sme nevedeli, že toto bude takto. V takomto veľkom množstve. Výborní kuchári, výborne navareli, chutne a zdravo. Takže samozrejme každého zaujalo niečo iné, ale pokiaľ by som sa zameral, že čo najviac asi rezonovalo, tak naozaj je to granulové umývanie čierneho riadu, kde naozaj v každej prevádzke chýba tá pracovná sila, keďže už nikto to nechce robiť túto špinavú a veľmi náročnú fyzicky prácu. Videli sme tú plnú miestnosť, kde sa teda školia títo budúci spracovatelia. Vidíme tam špičkové kuchárske umenie, vidíme, že naozaj im odprezentujú to, že tieto vaše zariadenia sú na špičkovej úrovni a vedia im pomôcť v tej ich práci, vedia ju skvalitniť, vedia ju zrýchliť. Tieto stroje alebo zariadenia, ktoré tu boli prezentované, tak riešia niekoľko problémov naraz. Riešia kvalitné postupy prípravy technologických pokrmov, riešia nedostatok personálu, sú progresívne, riešia environmentalistiku, takže každý si tu mohol nájsť niečo pre seba.
Zo začiatku sa jednoducho tá stará škola bráni, lebo to niekoľko dekád robili tým starým klasickým spôsobom, ale prakticky na to sme tu, na to máme gastroštúdio, v ktorom dokážeme trénovať tých kuchárov na tých technológiách, ktoré ponúkame. Potřebuje, aby se na to podíval ten projektant na začátku a dal to dokupy, protože jenom jedno zařízení v té kuchyni nezvládne nic, musí být tam více, musí to navazovat na sebe. Od přípravy přes vaření, povídej a umývání nádoby. Začíname zdôrazňovať, že sme rodinná firma. Prístup k zákazníkovi máme trošku iný, pretože je tam to naše meno, mojich synov, mojej manželky. Určitým spôsobom nejde veľakrát len o ten biznis, o tie peniaze, ale z tých našich zákazníkov sa stávajú doslova priatelia. Budujú sa vzťahy, dlhoročné vzťahy, čo potom už uľahčuje aj ten obchod, pretože tí ľudia vedia, že aj keď im niečo radíme, že sa ich nesnažíme podraziť alebo len pripraviť o peniaze, že sa im naozaj snažíme kvalitne poradiť, pomôcť im, aj keď to veľakrát stojí viac peňazí, ale dokážu to oceniť, keď to začnú používať a keď sa niečo stane, že vždy sa o to postaráme. Som milo prekvapený, ako sa pohla doba dopredu. Myslím si, že ukážka moderných technológií uplatnených v našich kuchyniach má veľký význam. Za prvé je to šetrenie pracovnej sily. Kuchárov, ktorí chcú pracovať v jedálniach, je čím ďalej menej a menej. Takže tá praktickosť týchto zariadení má veľký význam. No a to, čo je veľmi dôležité, je už úspora energií. Sami sme sa presvedčili, že boli to všetko chutné jedlá a bolo to urobené v rýchlosti a v dobrom tempe. Takže ja veľmi pekne chcem poďakovať organizátorom za túto prezentáciu a pre mňa bola určite poučná. Celkovo to prostredie a celá príprava, ja si myslím, že takýchto podujatí na Slovensku by malo byť viac a naozaj klobúk dolu a veľká vďaka pre tých, ktorí to zorganizovali. Celkom nás potešilo to nadšenie tých ľudí, ktorí odtiaľ vyšli a ktorí ocenili tú prácu, ktorú sme pri tom spravili. Tie slova uznania pánov primátorov a pánov riaditeľov, keď už takíto ľudia vyjadria tú úctu k tomu, že naozaj to bolo spracované do detailu a že naozaj takýto pohľad na veci nemali, poteší to a zabúdame na to, koľko toho tej námahy nás to stálo.